stredu sa rozhodlo o kvartete semifinalistov Nike Handball Extraligy. Všetci štyria favoriti postúpili v najkračšom možnom čase. Úradujúci majster Tatran Prešov ako suverénny víťaz základnej časti nezaváhal ani na palubovke nováčika u 8 bojníc, hoci štvrťfinálová odveta z pohľadu Tatrana sa nezačala úplne ideálne. Húževnatí domáci boli vyrovnaným súperom, v 16. minúte dokonca viedli, no následná štvorgólová šnúra posadila na koňa favorita. Ani napriek tomu zverenci Tomáša Mažára zbrane neskladali, kládli sympatický odpor a polčas prehrali 8-12. V úvode druhého dejstva sa ešte bojnice priblížili na 10-13, ale potom to už bola tradičná záležitosť Prešova, ktorý v priebehu ďalších 10 minút skóroval 7-krát a v 43. minúte viedol o 10 gólov. Druhý štvrťfinálový súboj zvládli Antlovi zverenci 28-16 a podľa predpokladov si zahrajú semifinále. Najlepšími strelcami duelu boli 5-gólový Michal Blaho s Martinom Ďurajkom v drese bojníc, Prešov potiahli rovnako 5-gólový Pedru Pačeku a kapitán Oliver Rábek. V rovnakom čase odštartoval aj súboj 6 Nových Zámkov a 3 Považskej Bystrice, ktorých úvodný štvrťfinálový zápas Považania vyhrali veľmi presvedčivo. Napriek tomu, že domácim v odvete nechýbali Kocák, Vatkerty či Kučera, zápas začali príliš nervózne. Viazla spolupráca v obrane, kopili chyby v útoku a v 11. minúte prehrávali 2-8. Ani to ich však neodradilo od bojovnosti a húževnato sa snažili dohnať narastajúci náskok vicemajstra. Po 4 góloch v závere polčasu odchádzali do šatní s mankom 11-15. V druhej časti sa Zámčanom podarilo priblížiť na 3 góly, no za každým, keď sa zdalo, že prelomia nápor Považanov, sa vlastnými chybami dávali dolu. Hostia naopak ani na minútu neprestali hrať svoju hru. Tréner Straka umne točil širokým kádrom a každý z hráčov, ktorý sa na palubovke objavil, na nej nechal všetko. Záver si už hostia ustrážili a po víťazstve 32-25 zaslúžene postúpili do semifinále, kde bude ich súperom rovnaký tím ako vo finále slovenského pohára HK Košice. Najlepšími kanoniermi boli autori 7 gólov Mikuláš Kučera na jednej a Martin Briadka na druhej strane. Na domáce víťazstvo v prvom nadviazali Košice aj v druhom štvrťfinálovom súboji. Na palubovke Modri to však bol suverénny výkon len v prvom polčase, ktorý favorit vyhral s prehľadom 21-13, keď najlepší strelci hostí Ľoch s Hruščákom nastrieľali do vedna 11 gólov. Domáci ich ťahal tradične Tomáš Čur. Zlom nastal po prestávke, keď Modrania odštartovali druhý polčas neuveriteľnou štvorgólovou šnúrou, ktorou dotiahli na 17-21. Košičania odpovedali 3 gólmi v rade v rozpätí 39. až 42. minúty. Ochabovi zverenci sa však nemali v pláne vzdať, hnaní plnou halou, ktorá im dávala krídla. Po ďalšej, tentokrát 5-gólovej šnúre, dosiahli v 53. minúte kontaktný gól z ruky skvelého Čura. Vyrovnaniu však zabránili 3 košické presné strely z ruky Hruščáka s Ľochom. Po nich sa však hostia na 3 minúty odmlčali, čo domáci okamžite využili a opäť sa dotiahli na jediný gól. Dvojgólovú poistku zabezpečil takmer 2,5 minúty pred koncom Guzi, ktorý uzavrel na konečných 30-32. Liptákovci tak rovnako postúpili do bojov o medaily v najkratšom možnom čase, ťahaní 8-gólovým Patrikom Hruščákom a Erikom Ľochom. Najlepším kanonierom celého zápasu bol domáci kapitán Tomáš Čur, autor 10 presných zásahov. Semifinálové kvarteto doplnil v stredu Hlohovec. Napriek tomu, že od súboja 4. s 5. sa očakávala najvyrovnanejšia štvrťfinálová séria, Hlohovec žiadne prekvapenie nepripustil a po domácom triumfe zdolal ŠKP aj v Bratislave 32-25. Vyrovnanú partiu odohrali domáci so Sportou len v úvodnej 15-minútovke. V ďalšom priebehu si vytvorili hostia náskok, ktorý pretavili v polčasové vedenie 14-10 a hoci skóre druhej časti otvoril presnou strelou Birda Hič, Hlohovčania ho po 10 minútach hry zveľadili na 6 gólov. 6 minút pred koncom navýšil Adam Antala na 30-22 a po triumfe 32-25 postúpil Hlohovec medzi semifinalistov v najkratšom možnom čase. V semifinále sa stretne s Prešovom. Najlepšími strelcami boli 6-gólový Derviš Birdahič na jednej a Mikola Melník na druhej strane.
Postupujúca štvorica bude pokračovať v semifinále play-off. Neúspešní štvrťfinalisti si to rozdajú v bojoch o ligový pohár, v ktorom sa rozhodne o konečnom umiestnení na 5. až 8. priečke systémom doma-vonku, každý s každým, čiže spolu 6 kôl, pričom za umiestnenie v základnej časti získali bonifikačné body, ktoré si prenášajú, čiže EŠKP 3, Nové Zámky 2, Modra 1 a Bojnice 0.